Andrej, no človek, keď sa takto pozrie, vyzerá to ako úplne bežná pracovná morálka, ty máš monterky, maká sa a potom človek pozrie do toho rohu a vidí, že je tam pleseň. Tak kým jej vysvetlíš, ako sa toho zbaviť a čo je najlepšie, tak mi povedz, prečo sa to vôbec stane. No, vznik plesní má rôzne príčiny. Vlastne záleží na tom, kde sa tá pleseň nachádza, alebo v podstate akým spôsobom tam preniká voda na ten podklad, kde sa tá pleseň vytvára. Prvý základný predpoklad vzniku plesní je vlhkosť. Vlhkosť tvorí prostredie, kde pleseň nasadá, potom takýmto krásnym spôsobom rozkvitne a tá vlhkosť sa môže na tú stenu dostať rôznymi spôsobmi. Hej. Existujú príklady, že napríklad plesne sú v rohoch alebo proste za skriňami, tam je viacej príčin. Najpravdepodobnejšia príčina je to, že jednoducho pleseň nazlí na zle izolovaný podklad, spodná voda dostane sa do múru a ten potom vyťahne tú vodu hore klasickým zlínaním a tam vzniká vlastne vlhké prostredie, kde sa tie plesne tvoria. Ďalšia príčina možná vzniku plesní, vzniká tepelný rozdiel a na tom tepelnom rozdieli sa vlastne teplý vzduch, ktorý koluje v miestnosti, klasická vlhká miestnosť, neviem, varenie, dýchanie, proste zlé vetranie, narazí na to studenčie miesto a tam sa vlastne tá voda vykondenzuje. Dobre, áno, ľudia musia vetrať, zabúdajú niekedy na takéto veci, ale dalo by sa tomu asi predísť, nie? Či môže sa stať, by sa dalo tomu predísť, len v podstate vždycky je to nejaký veľký, ako pravdepodobne veľký stavebný zásah. Hej. Najlepšie na to je zatepliť budovu, ale aj vtedy môžu nastať nejaké problémy, napríklad zle izolovaný preklad alebo strecha, ktorá nie je celkom dobre zaizolovaná a ten chlad prestupuje z vonkajšieho prostredia a vlastne vychladí niektorú časť múru. V tomto prípade sa to riešiť veľmi jednoducho dá, sa tam používajú také špeciálne tepelno-izolačné nátery, ktoré zvyšujú povrchovú teplotu tej steny, tej studenej steny aj tej okolitej steny a tým pádom vlastne ten vlhký vzduch nenarazí na studenšie miesto na tej stene, nekondenzuje sa tam a vtedy sa odstraňuje vlastne príčina tvorby plesní. Ten náter obsahuje mikroskopické sklenené duté guličky, ktoré obsahujú veľmi zriedený vzduch, ktoré po vyschnutí toho náteru sa vlastne tesne priľahnú na seba a vytvoria izolačný film. A vytvára štruktúru veľmi podobnú fenovénu polystyrénu. Aj to si ľudia vedia najlepšie predstaviť. S tým, že vlastne funguje to na dvoch princípoch. Po prvé, že to sklo, čo je tá gulička, vlastne odráža veľmi dobre teplo do vonkajšieho prostredia a potom ten zriedený vzduch vlastne pôsobí tepelno-izolačné. Keď si to tak predstavíme, tak vákuum je najlepší tepelný izolant, vlastne kde nie je nič. Nemá čo viesť teplo, takže trošku to týmto spôsobom supluje vákuum, ten veľmi zriedený vzduch. Ale je veľmi potrebné si uvedomiť vlastne v týchto veciach, že to nie je náhrada zatepľovacieho systému. Dobre, že hovoríš. Suchý náterový film má možno milimeter, ale izolačný, dajme tomu polystyrén alebo minerálna vata má od 10 cm vyššie. Takéto nátery majú ešte aj jednu vlastnosť a to je taká, už by som povedal, v dnešnej dobe veľmi moderná kvôli šetreniu energií a proste vôbec ako prostrediu. Človek tak nejak psychologicky, keď položí ruku na stenu, tak je studená a on potom má tendenciu viacej prekurovať. Aha, jasné. Už som povedal, že teraz sa to nestane, proste aj teplá, ale dobre. Takže sú schopné zaizolovať tú stenu, zvýšiť tú povrchovú teplotu, takže ten psychologický moment nastáva v tej chvíli, že človek položí ruku na tú stenu, tá stena je teplejšia, tak prirodzene nevykuruje tak ten priestor, takže šetrí aj na energiách. Kedy si ľudia videli pleseň, zobrali, ja neviem, nejaké bielidlo alebo niečo a vlastne to chceli zastrikať, mysleli, dobre, tak ona na chvíľku odišla, ale to sa tak nezbavíme, hej, to je proste iba ako dočasná vec asi, že? Áno, je to dočasná vec, lebo v podstate takéto prostriedky fungujú na tom, že prudko oxidujú, to znamená, že tá pleseň zhorí, hej, ale keď si predstavíme pleseň ako samú o sebe, ona má takú hlavičku, potom nožičku a potom to podhúbie. No a vlastne zhorí ten vrch a vlastne pleseň po určitom čase vie krásne rásť znovu. No veď práve. Preto je vhodnejšie používať likvidačné prostriedky, ktoré prenikajú do podkladu. No princíp je, najprv treba zlikvidovať pleseň. Treba tú pleseň navlhčiť, aby sa spory vlastne neuvoľňovali do vonkajšieho prostredia. Naaplikovať likvidačný prostriedok. Ten treba nechať pôsobiť aspoň 24 hodín. Proste nie je to bieliaci, takže nie je vidno ten efekt na prvú, ale vlastne on zničí to podhubie. Potom následne to umyť, nechať stenu vyschnúť, napenetrovať minimálne po 8 hodinách, záleží od teploty vonkajšieho prostredia, nechať preschnúť penetráciu a potom nanášať farbu. Prestávka vždycky je závislá podľa vonkajšej teploty alebo vnútornej teploty. Čím je teplejšia, tým môže byť kratšia, ale štandardne by trebalo dodržiavať tých 8-10 hodín.
Čiže potrebujeme to zaschlať. Áno, musí to uschnúť, aby sa vlastne ďalšia vrstva následná natierala na suchú farbu. Hej? A tým vlastne sa dá množiť, vlastne hrúbka toho náteru sa dá... Koľko tak je treba, že minimálne? Akože asi ten jeden je málo, či? Spotreba by mala byť minimálne od nejakého 0,3 kg až 0,6 kg na meter štvorcový. Hej? Vždycky je ideálne čím vyššia, takže 0,6 kg na meter štvorcový je, dajme tomu, tá už bezpečná hranica, kde to zafunguje takýto náter. Samozrejme, nič nebráni tomu ho naniesť vo väčšej hrúbke, ale hovorím, už zase ísť do príliš nejakých veľkých hrubiek je zbytočné, skôr potom riešiť zateplenie domu vonkajšie, alebo po prípade izolácia strechy. Poznám týchto našich kutilov a myslíš, že potom budú mať tendenciu, že to budú riediť, alebo niečo tieto farby sa neriedia, nie tieto nátery? Táto náterová hmota sa neriedí, v podstate len sa rozmieša a veľmi treba si dávať pozor na to, aby to nemiešali vrtačkou. Napríklad vrtačkou a miešadlom. Čiže tam by sa mohli zničiť tie Áno, tie guličky by sa vlastne rozbili, ten efekt by sa stratil. Hej. Tá rozbitá gulička by vlastne doľahli len škrupiny, dalo by sa povedať, na seba a tým vlastne vynecháva ten izolačný efekt. Rozumiem, toho presne, čo robíš to, ako by tento vákuum zrazu nefunguje. Hustotu tej farby zabezpečuje vlastne to mikroskopické plnivo. Môžem skúsiť? Áno, nech sa páči. Takže toto presne navádza podľa toho, ako to vyzerá k tomu, že ľudia potom majú tendenciu si to nejako tou vrtačkou, nie? Alebo ako si to spomínal. Áno, no premiešať. Každú farbu pred natieraním je dôležité premiešať. Ďalšia veľmi dôležitá vec k tomu je tá, že sa to neriedi. Áno. A v podstate tá farba by sa potom mohla preriediť, tie guličky by sa mohli veľmi od seba rozostúpiť, hej, v podstate... A to tam vidieť nevznikal by... ten ty efekt. Máš veľmi dobré oči. Lebo tá veľkosť tých guličiek je 50 až 100 mikrónov, hej. Ešte ma zaujíma taká vec, Andrej, že či to treba napríklad opakovať po nejakom čase, alebo v prípade, že sa mi stena zašpiní, že ako to funguje, čo potom, bežný náter, alebo... No, samozrejme, hej, takéto veci sa stávajú, napríklad človek nie je vždycky spokojný s tým otieňom a teraz po nejakom čase si povie, nechcem to mať biele, chcem to mať sivé alebo akékoľvek. V podstate tento náter je vždycky pretierateľný inými druhmi náterov. Super. Absolútne bez problémov, nenarušuje to jeho teplno-izolačné vlastnosti. Čo je snáď ešte možnosť pri týchto náteroch, ktoré pôsobia protiplesňovo svojím spôsobom zvýšením povrchovej teploty, je použiť antibakteriálne a protiplesňové nátery. Hej. To je niečo, čo svojím spôsobom zvyšuje účinnosť. Hej. Vlastne tá baktéria alebo tá pleseň, ktorá pristane na takejto farbe z prostredia, ktoré bežne vonku je, tá farba má tendenciu to aktívne likvidovať. Väčšinou sa takéto plesne, aj keď sa takto na to pozrieme, keby sa náhodou niekde sa veľmi zle čistia, tak tieto farby je vhodné povedať, sú umývateľné, hej. Aha. Tá údržba je oveľa jednoduchšia a tá životnosť toho nasledujúceho náteru je potom oveľa dlhšia, hej. Áno. Keby sa mi burčiak vylial. Všetko má svoje hranice, hej. Áno, Všetko má svoje hranice, ale vždycky ďalej. sa to dá premaľovať inou antibakteriálnou protiplesňovou farbou. To mi ešte povedz, že ten vlas, čo sme spomínali... Samozrejme, vždycky kombinácia, hej, proste štece, valce. Štece, To je valce. klasicky, nie? To je taký 8 až 9 mm vlas. V podstate určený na akrylátové farby a jedna aj druhá je akrylátová, vodovriediteľná, hej, takže dajú sa používať tieto valce, hej. Asi by som potrebovala trošku niečo natierať. To je už len otázka času, keď budeš po burčiaku. Andrej, ja ti veľmi pekne ďakujem. Opäť sme sa dozvedeli niečo, čo ja som teda vôbec netušila. Najviac ma pobavili teda guličky, to je absolútne zaujímavé. Tá doba ide dopredu a ďakujem ti veľmi pekne. Ja tiež ďakujem.